OK, takže čaute ľudia, tu na Extreme opäť a znova, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Dneska je znova Brawl a ideme pušovať MC na 21, aspoň dneska, hej, lebo Ranked ma nebaví, lebo sa tam nedá hrať. Takže ideme toto hrať, hej ľudia. A som tu aj s Abdulom, samozrejme. Čaute, čaute. Áno, klasika. Takže môžeme začať. Trocha som nachcípaný ľudia, lebo som ochorel. Oh no. Takže mám zapchatý nos, jak prasa. Takže hej no. OK, Abdul, toto musíme vyhrať. Keď nie, tá si dáme taký útel. Aj počas videa... Ľudia, aj počas videa budem kašľať, lebo fakt hovorím, som chorý, takže... Nemám na výber, hej? Takže čo chcete, aby som robil teda? Bro, keď nezabiješ toho tu, a ti hovorím. OK, my sme asi... Čo si taký agresív? Však zober toto a kempuj, bože. Abdul konečne. Ja toto nechápem, ľudia. Vidíte, aký je Abdul akože L? No. Aha, nie, on je dobrý. Vidíte, ľudia, aký je Abdul super hráč. Ale Abdul je najlepší hráč na svete. Kto by o ňom povedal niečo zlé? Ja nechápem. To je nejaký blbec iba. OK, ja vám... Bro, to čo? Tá bro, keď iba skače cez stenu, tá ja urobím. Ľudia, keď chcete video na Mika, jak ho budem dávať na 22, dajte like, proste. Please, daj like. To je všetko, čo chcem, ale nič iné si neprosím. Len like. Give me the like, please. Tak chcem aspoň 20. Nie toľko stačí, hej ľudia. Takže asi tak nachcípaný, Elia. Už neviem, koľkýkrát hovorím, ale mne mi to tak jedno. Ado, help me. Bro, keď ju nezabiješ. No, OK. OK, Abdul, veľmi dobré. Dobre. Kašlem ja koň, ľudia. Som dopadol. OK, ďalšia hra. Abdul tu spieva, hell yeah. OK, znova, tá istá stratégia, hej Abdul? Aha, no. Počkej, čo sme mali za tragédiu? Jakú tragédiu, ty truho? Tragédiu? Stratégia, ty. Ja? A ako sme mali vtedy? Ja som mal takú, že iba vyhraj. Ja mám takú, že prehraj. Či vyhrajme, hej, že vyhrajme, takú mám stratégiu. Môj powerku. Aha, že tu je jeden brok. Jež, Abdul, ty takedy nerozmýšľaš pri tejto hre? To je veľmi smutné. Práve som zažal 2 power cuby, hell yeah. A ty už niekde otáčeš. Ale zapchatý nos jak koň. Ja iba utekám, lebo ma to naháňajú. Tak lebo si truho, ja tu kempujem v strede. Ľudia, ja toto nechápem. Toto nie je normálne. Toto nie, ľudia. Bože môj, ja som zabil Jessie. No a teraz si sa zeba. Kamarát Colt. Hej, no super. Posiela, že náš tatek smajlíkov, lebo on mu utíka. No však, tak keby, že mne tak utekáš, tak by som ti takú strelil, že? Jak Colt, takú by som ti strelil, jak Colt. No tu je ten Že nechaj ich, nech chillujú. Nie. Hej, si agresívny v tom Brawlu, jak truho. Ja nebudem dobrý. Budeš dobrý. Nebudeš mať kamarátov. Ľudia, vidíte, Ľudia, keď nebudete dobrí, nebudete mať kamarátov jak Abdul. Sice, no, ja som jeho kamarát, no, škoda. Ľudia, fakt, toto nie... Vidíte, ľudia? Vidíte? Vidíte, ľudia? Vidíte? To nie je normálne, ľudia, toto nechápem. Určite do komentov napíšu, že aký som ja dobrý. Nie! A to je L Barley. On je taký L. On sa tak ma bojí. On sa ma tak bojí, Bali. Teraz som zabil Baliho, takže teraz zabijem každého. Zložil mi ten power cube, lebo jednu strelu. Toto ho nemáme. Prečo? Sa som ho zabil. Lebo som, vieš čo? Som MC. No tá, lebo si truho, no tak ešte aby nie. No jej. Už sa zabijem. No vidíš, aký ja som pro. No tak dobre, teraz prehrám, lebo tu Surjo naskočil. Ale vidíš, som ťa poťahal. Nie. Som ti pomohol.
Čo by si ty bezo mňa robil? Aha, ľudia, počkaj. Epic, mythic. Ok, mytický, no dobre. Wow, 200 totých. Power, či neviem, jak sa volá. 100 kreditov. Ok, wow, ďalší super rareko, super, idem sa pokakať. Môžem si kúpiť lily za keby, ale nespravím. I don't care. No, zdá sa kredity. Aha, nie. Abdulko, hraješ? Alebo ne? Asi niečo. Bože. No ľudia, zatiaľ nám to ide. Zatiaľ. Pokiaľ Abdul nebude väčší trôl, tak ide nám to len tak ďalej dobre. Však čo? To som nemyslel teba. Len ty si Abdul. Bro, to je kid, či to čo je za skin? Ja nenávidím skiny. To je sprostosť. Na čo by si to zbieral? Bro, ani neviem, čo to je za brawler. Ty bol ticho. Ani nie sú dobré. Ľudia, keď sú dobré, dajte like a keď sú zlé, tak dajte odber, for real. Bro, tam je reálne. Bro, jak môže mať jeden to ten? A prečo sa mi to laguje? Presne, aj mne sa to laguje. A tam kempuj. Bo keď nie, tak si trúo. Bro, ináč, že sa mi to bar zlaguje. Neviem. A veľmi sa mi to laguje. To je čo? Ľudia, hlavne, že hneď vedľa mojej izby je router, hej? Aby ste vedeli, Wi-Fi nový, takže... Poďme hez z tohto miesta, tu je najviac ľudí. Rozmýšľaj trocha. Ja idem hez z tohto miesta, ale zase neoplatí, no. Bro, jak tá Bea pokakaná, môže mať range 5000 km. A znova sa mi to laguje, ľudia, vidíte? To nie je normálne. To nie je normálne. A však zostan tam, ti hovorím. Ja sa tu snažím. Ja tu všetko robím, keď na ňo skočíš. No, dobre. Ja ťa zabíjam, ti hovorím. 3, 2, 1, vydrž sekundu. Ok, ďakujem. Ezo, vydržam. Utekaj. Choď head, ty. Nie, mne sa to vyklo. Nie, tam si trúko. Bro, ma zabila tá je... Čo sa smeješ, ty Elko? Si 3-krát umrel, ja raz. Hej, a minulú hru som koľko mal power cubov? Aha, odpoveď. Ja som ti ich zbieral. Hej, určite, neviem, kto tu útočil na každý jeden tým a prehľaval. Ľudia, keď ste so mnou, dajte like a odber a keď ste za Abdulom, dajte komentár. Tu reálne dávam 5000 challenge. I don't care, počkaj, musím ísť ďalej, lebo tedy urvem najviac. Ok, let's go. Záleží to, že? Keď chcete mať part 2 z tohto, skúšovania MZ na 21. Ja neviem, napíšte do komentárov, alebo ja ho sám urobím, no. Áno, Maxa, klasika. Bro, ale však halo, to čo má za renčná sprayerka MZ-nová? Ja. Aha. Není nikto z centra. Ne. Ja idem do ňa. Okej. Takže tu asi budem. No zatiaľ. A ty už si tam rovno. Jo, jablko. A ja zomrem, lebo sa pozerám na screen, jak ty hráš. Pozor, ten Fengo ťa zabije. Jo. A budeme kempovať jak každý. Ty sa tak bojíš kempovať, lebo si bojko, alebo čo? Budeme kempovať, je mi to jedno, čo si myslíš. Tak kempujú deti, ja No však aj my sme deti. Tak budeme kempovať. nie sme. Hej, to ja budem. A ty budeš prehrávať. Ja som pro. To ty si pro, no ne taký ty si pro, more. To ty si pro, bole, toto video asi pomenujem, že pušovanie MZ, ale Abdul je L. Čo? Koľko je na zabečke? Na čo ti je to vedieť? Vidíš? Nemusím Koľko odpovedať. máš trofej? Koľko má trofej? Toľko, koľko on povedal. A ten on je nikto. 30? Čo 30? 30 trofej? Málo. 33 000. Ja sa mi to strašne laguje. Abdul asi prehral, no. To laguje ako trúa. Nejakého. Strašne sa. Ale tá bro, ľudia, ja za to nemôžem.
Bro. Tak keď ma láže. Ľudia, ja za to nemôžem. Aj ty sa laguješ. Ty vole, 20 trofej, no tak už nie. OK, ľudia, tak nezabudnite dať like a odber a vidím vás na budúce.